Derby, tak tvoje hodnotenie zápasu po výhre s Tatranom Prešov 2-1. Tak určite hodnotím tento zápas veľmi pozitívne, kedy sme konečne doma uhrali 3 body a si myslím aj po dobrom výkone. A musím pochváliť všetkých našich chlapcov, či z základu a ktorí aj nastúpili, že neskutočne sme odrobili ten celý zápas. Prvý polčas by som hodnotil aj z hernej stránky veľmi dobre a druhý polčas sme sa zomkli, výborne defenzívne sme to uhrali a tak sa tešíme z 3 bodov. Ako funguje tvoja práca? Konečne ste stoperská dvojička, ty a Michal. Konečne sme sa stretli. Ako to dnes vyzeralo, ako sa cítil v tom zápase? Cítil som sa veľmi dobre. S Mišom, ktorý je veľmi skúsený hráč, sa mi hrá veľmi dobre. Chvála Bohu, konečne sme sa stretli v 3. kole v Šamorine. Mrzí nás to, že nám to nevyšlo. Ale dlho sme nečakali a v tomto derby dúfam, že sme aj potvrdili výkonom a hlavne aj 3 bodmi. A čo išlo chlapcom v hlavách, keď ste 7 minút ste inkasovali na 1-1? Nie je to príjemné inkasovať, ale to je super, že nás to nepoložilo. Ešte viac sme začali makať, ďalšie útoky sme mali. Čiže ten charakter mužstva sa ukázal a je dobré, keď dostanete skôr na začiatku gól ako na konci, keď sme si to uhrali, si myslím, aj v Šamorine. My dostali gól na začiatku a mohli sme to otočiť a chvála Bohu, dnes sme to otočili. No a čo hovoríš na podporu tribún? Zase ich bolo počuť. Musím poďakovať všetkým divákom, ktorí prišli nás dnes pozbudiť. Dúfam, že v takom hojnom počte prídu aj na ďalšie zápasy. Veľmi vám ďakujeme. Určite to bolo derby s Prešovom, ale takisto ďalšie kolo doma je Humenné, potom Liptovský Mikuláš, čiže očakávam podobnú návštevu. No ešte povedz, že konečne oslaví, po 5 kolách konečne oslaví víťazstvo. Ako to bude chutiť v týme? Tak bude to chutiť určite výborne a asi zajdeme s chlapcami sadnúť a trošku utužiť partiu, lebo takéto víťazstva utužujú partiu, si myslím. No a posledná otázka, už nás čaká aj Slovan Cup, Vysoké Tatry, takže treba sa dávať predsa na zápas. Áno, stredo čakajú Vysoké Tatry, tak dúfam, ideme to tam odmakať a tento zápas bereme úplne vážne. Možno dostanú chlapci priestor, ktoré nehrávajú, možno nie, ale ide tam vyhrať a postúpiť ďalej v Slovan Cupe. John, congratulations. Thanks. How do you feel after the match? You scored 2 goals. I feel so happy after the game because this is my first goal in Monaco bet. So I feel so happy. Yeah, you look like very emotional, and your goals are very beautiful. Yeah. So in Shamorin, you have you don't score but you have chances in last match, and now you scored 2 goals. Yeah, in Shamorin, I was unlucky because I have the chance to score, but I didn't score. But I'm so happy that I scored today. What means these goals for team, for you, next matches? I think this goal is very important goal for me and for the team as well, because these goals will motivate the team, and the next game I think more goals will come. It's very important to us, so I think more points. Yeah. We're expecting more points in the next games. So it's very good for us as well, for the team.